Dobré ránko, dámy a páni. Práve je 10:43 a dnes je 31. októbra, streda. A dnes mám narodeniny. Ďakujem, ďakujem, ak ste teraz povedali všetko najlepšie, vážim si to. A toto video natáčam hlavne, pretože som si uvedomil pár vecí, ktoré by mohli byť dobré do života, alebo aby ste to vedeli. Ale kým vám to poviem, tak vám ešte ukážem teraz prvý darček, ktorý mám. A je to toto. Toto je moja storička. Teda respektíve operadlo. A toto je to, na ktorom sedím. Teraz to mám jak barovú stoličku. Kúpil som si barovú stoličku na narodeniny. Ale je to mega stolička. Ale nenávidím skonto. Mali tam 3 stoličky na sklade. Dali mi akurát tu, kde neboli šroby. Museli sme vymontovať šroby zo starej stoličky a pichnúť ich do novej, ale na operadlo nesedia vôbec. Takže tak. Dajte mi sekundu, ja sa vysekám. Dobre, asi prvá taká vec, ktorou by som chcel začať, je, že nikdy si nehovorte, že na to nemáte a prečo? Treba veriť, musíte si vždy veriť, že niečo dokážete. Poriť, ja som, každý mi hovoril, že nemá začínať s YouTube, že nič, že nebude mať ani 100 odoberateľov. Ja viem, že tá prvá stovka bola dosť náročná a takto pred rokom som ešte aj nemal 100 odoberateľov, som mal možno nejakých 50, 60 tak nejak. A som si hovoril takto pred rokom na oslave, že za 100 odberateľov s kamarátmi spravím brutálnu oslavu, bude pizza. Nebola oslava. Bol som myslím tedy chorý alebo tak nejak, alebo som nebol doma. Takže treba si veriť. Aj keď ostatní hovoria, že na to nemáte, vyserte sa na nich jedným uchom dnu, druhým von. Je to váš život, treba si veriť, aby ste dokázali veľké veci. Druhá taká vec je, že chyby nie sú zlá vec. Ten, kto robí chyby, nie je zlý človek. Chyby robí každý človek. To neznamená, že ten, kto ich robí viac, tak je zlý. To znamená to, že kto robí viac chyb a je múdry, tak sa zo svojich chyb poučí. No, múdry človek sa poučí zo svojich chyb. Inteligentný človek sa poučí ešte aj z chyb druhých a napraví ich, aby nerobil tie chyby. To máte všade v živote, aj keď ste ešte len mladí, ako ja, možno mladší, možno starší. Toto sú také ponaučenia, ktoré keď si zoberete a budete ich dodržiavať, tak vám to pomôže aj v živote. A chcel by som sa ešte vyjadriť na súčasnosť, na súčasné deti možno aj vo vašom veku, také, ktoré mi začína akurát puberta. A chcel by som sa vyjadriť na to, že oni začínajú byť strašne drzé. A ja v tom nevidím nejaké extra plusy v machrovaní, alebo že potom vám pribudne niekoľko odoberateľov alebo followerov na Twitchi či Instagrame, alebo to je jedno, skrátka. Ja nevidím nejaké plusy v tom byť drzý na každého a furt si hovorí, že nerieš ma, robím si čo ja chcem, mal by si to robiť každý so životom. Áno, mal by si to robiť, ale nemal by si v tom, čo hovoríš, sa správať tak, ako. Lebo človek, keď je drzý, tak on vlastne dáva najavo, že tomu človekovi, s ktorým sa rozpráva, mu na ňom nezáleží. A veľakrát to tak nie je, ale ten človek, keď je drzý, tak ten druhý si myslí, že ho vážne nemá rád a takto veľakrát skončia vzťahy. A bolo by to samozrejme nepríjemné, keby tak skončil nejaký vážnejší vzťah. A tak. A ako posledná vec, ktorú by som vám chcel povedať, je, že vám srdečne veľmi pekne ďakujem, že ste tu pre mňa, že ja tu môžem byť pre vás na tomto kanále, na tomto YouTube. Bez vás by som to nerobil, čiže vy ste tá moja podpora, ktorá ma podporuje v tom, aby som to robil. Za čo vám veľmi pekne ďakujem.
či mám prestať. Už som nad tým párkrát rozmýšľal, ale povedal som si, že mňa to veľmi baví a nebudem prestávať s niečím, keď mám iba zlú náladu. A bez tak ma to hrozne baví. Takže tak. Ja sa teraz jedná dokopy a ja vám prajem pekný Halloween, ak ho oslavujete, ak nie, tak vám prajem pekný deň, pekné prázdniny užite. A hlavne buďte zdraví. Čaute.